No takže začneme pokračovať na východ. Dneska ideme dať konečne s Martinom, ktorý tu není. Teraz nechodím do fitka. Ty čo neviete, tak som sa rozhodol, že nebudem chodiť do fitka na mesiac. Vymaxovať to. A dneska začíname benchami. Ideme stať nejaký warm-up a potom sa na to vrhneme. Máme fokus chest a triceps. Dneska máme celý upper, ale teda fokus je chest a triceps. Ideme na to. Ale pokračujem s váhou 60 kg. Nefilem to dneska, skúsim 95 na kukuka to dám. Vôbec to nesúsim a 90 išla príliš zle. Vypal som už 90 na 3, teda 95 na 3, vlastne 90 na 4, čiže absolútne nemá. Nasledujú Incline Smith Bench Press, jedna séria, Martin je tam vzadu, robí frity a face. Dneska fokus 80 kg, teda fokus má 1,4 hejku a fokus 80 kg na 4, idem s potom Martina. Siad na 4 a 5 že vraj s malou pomocou, takže ideme tento. Nasleduje, že iba rows. Ideme dať nejaké poradné bomby dneska. Minule som to dával, keď poviem koľko, 4 15-ky. Dneska skúsim 4 15-ky, tomu 5-ka. Celé toto, čo sa tu snažím robiť, je, že vymaxovať si totálne váhy za 4 týždne. Snažím sa do toho dať čo najviac rekordu. Píši som najsilnejšie, ak viem. Momentálne sa posúvam o 5 kg za jeden workout. Som sa posunul za 5 kg na skoro všetkom, takže Martin je to strep. Dobre. Krásny progres overall na týka roto. Ak to niekoho zaujíma, on sa posunul strašne dobre teraz na tých barovs. Ideme lat pull down, je to momentálne Martin. Som za kamerou, keďže ju trošku setupujem. A ideme lat pull down. Naposledy som tam mal 95 kg na 4 opakovania plus 2 asistované. Dneska ostáva váha, skúsme viac opakovaní.
Takže ideme reverse back deck fly, Martin začína warm-upom. Išli sme vlastne ramena a side delty medzi tým, ale nevedel by som to natáčať kvôli kopu ľuďom, ktorí by tam boli, takže som to nenatáčal. Dali sme side delty, káblové lateral raisy, dal som, koľko tam bolo, 20 kg? 20 kg najskôr na 8, potom na 6, keď sme išli 2 série. Front delty nejdeme, keďže už máme aj tak osvičené celkom dosť. A vlastne, no 3 cviky na ne sme išli, sice nepriame, ale aj tak sú overtrain, to je už bez tak, takže teraz side delty sme dali 2 série a teraz ideme rear delty, ale pritom je aj tak cítiť side delty, takže no. I was meant to be new. I was meant to be beautiful. The world would have looked to the sky and seen hope, seen mercy. Instead, they'll look up in horror because of you. You've wounded me. I give you full marks for that. But, like the man said, what doesn't kill you just makes me stronger. Akorát som došiel domov, snažím sa do toho teraz dať všetko, snažím sa to vyvaxovať. Stále som malý. Not your fault. Who filled my head with cream? Who told me to trade it to my bones?